Petrovi by to mohlo vyhovovať, určite obidva by sme mali pomôcť sa držať čo najlepšie pred Laudera v tom závere, aby bol na správnej pozícii a on už jak všetci vieme, sám dobre sa vie pohybovať v tom špurte. No a výsledok, ono ťažko povedať, aký dobrý bol výsledok, alebo s čím by sme boli spokojní, keď odjazdíme dobrý pretek si myslím, ale nevidie to, tak si myslím, že môžeme byť stále spokojní. Ale určite je reálna, určite reálna medaila.